Plastové okná sú teplejšie ako hliníkové? Plast má na rozdiel od hliníka výhodu v tom, že nepreberá teplotu svojho okolia v takom veľkom objeme. Na dotyk je tak rozhodne tepelne stálejší ako hliník. Oba typy okien, hliníkové aj plastové, vám však poskytnú 100% tepelnú izoláciu, vďaka ktorej ide o veľmi inteligentné a ekonomické riešenie, šetriace nielen vaše teplo, ale najmä financie. Čo je to V/MK? Hodnota V/MK je súčiniteľ úniku tepla cez okraj skla či rámček, ktorým je toto sklo ohraničené. Čím nižšia je hodnota, tým efektívnejšie okno pracuje. Čo je to UG? Skrátka UG je súčiniteľ prestupu tepla cez sklo. Čím nižšia je táto hodnota, tým lepšie tepelno-izolačné vlastnosti okno má. Ak je hodnota nízka, znamená to najekonomickejšie riešenie, ktoré vám ušetrí množstvo peňazí. Súčiniteľ prestupu tepla cez sklo sa pri dvojsklách pohybuje v rozmedzi 1 až 1,2 V M2K, zatiaľ čo pri trojsklách je to 0,5 až 0,8 V M2K. Je kľúčka súčasťou okna? Kľúčky sú automatickou súčasťou všetkých okien. Ponúkame najrôznejšie modely, typy, farebné prevedenia či tvary presne podľa požiadaviek zákazníka. Z nášho širokého portfólia si vyberiete naozaj každý. Kľúčka môže príjemne spestriť a definovať celkový produkt. Sú vyrábané z najkvalitnejších dostupných materiálov, čím je zabezpečená vynikajúca odolnosť a dlhá životnosť. Súčasťou okien sú aj krytky na pánty, ktoré sú taktiež veľmi trvácne. Na čo slúžia odvodňovacie kanáliky a ako ich udržiavať? Súčasťou okien sú aj tzv. Odvodňovacie kanáliky. Tieto slúžia na bezpečné a efektívne odvádzanie vlhkosti a zdržiavajúcej sa vody. Ak sú kanáliky neudržiavané, hrozí jej hromadenie a tým vznikajúce problémy, vlhkosť, plesne, zrážanie a horšie vetranie. Kanáliky je potrebné udržiavať priechodné a voľné. Odporúčame pravidelnú kontrolu a prečisťovanie.